Tejto súvislosti mi zapadol taký detský vtip, že ako na súde bola, že bola znásilnená žena, áno, a že bola znásilnená teda ako od chrbta, tak. Tak začína to veľmi vtipne, no. A tak sa pýtali tam potom ten advokát tej druhej strany, no a to ste ako neprotestovali, keď pri tej akcii. No dovoľte mňa nezaujíma, čo sa deje za môjim chrbtom.